Tak ahojte, znova vás vítam pri natáčaní ďalšieho vlogu dobrodružných nákupov. Dnes som na kúpe, idem síce nakupovať, nie sebe, ale idem to kúpiť kamošovi, ma poprosiť, či ju neskočím, preto nepozriem. Takže ideme na výlet do dedinky, tuším, že keď sa dobre si spomínam, názov je Sekula, alebo Sekule. Je to pomaly až pri Bratislave, niekde hore pri českých hraniciach, takže máme dosť dlhú cestu pred sebou. Počasie máme také všelijaké, ale že je odmek, čo by mohlo byť super, pretože je dodávka s vozíkom a sneh veľmi nejde dokopy, keďže vozík robí dosť valivý odpor a v tom snehu to je masaker niekde ísť. Takže uvidíme, čaká nás dobrodružstvo, takže sledujte tento vlog a posnažíme sa vám natáčiť zase nejaké zaujímavé zábery, aby ste mali čo po večer pozerať. Ahojte, volám sa Roman Kuchárik, na ceste dôverujem svojmu autu a v dielni na rádiu od Profi Garage. Ponúkajú kompletné vybavenie pre servis a dielňu, od ventilu až po prezúvačky, vyvažovačky, kompresory, dvojstĺpové a nožnicové zdviháky, skrátka všetko možné. Montáž a revízia je u nich samozrejmosť. Si skočiť kúpiť diaľničnú nálepku, pretože mi asi končí na vozíku. Idem pozrieť. A ako ináč začne výlet ako na Orlen pumpe s fajným hotdogom. Takže sa celkom teším na raňajočky výletné, ktoré nesmú chýbať. Takže tak, minulo sme išli stadiaľ domov, presne po tej ceste v noci a skrižovalo kamión. Cez toto zvodidlo zletel dole. Opa! Krížom tu bol na celý pruh. Celkom zaujímavý pohľad to bol. Takže vyrážame zo Žiliny. Cesta sa nám totálne mudrila, pozrite. Ani stopa po snehu. Čo je v podstate dobré, lebo určite teraz by to nebolo príjemné po snehu sa tak mordovať, no a tak pokiaľ by treba ísť po snehu, tak by sme išli po snehu, len určite to bude trošku aj rýchlejšie. Ideme ešte po ceste do Biči, navštíviť Miša Metaka, respektíve sa stretávame len pri Kauflande, pretože mám u neho odložené nejaké dvere na 36 kúpečko. Aj keď momentálne ani neviem, na čo to použijem, ale to ešte veľmi dávno ich predával za pár korún, tak som ich zobral s tým, že sa dohodli, že keď budem mať cestu, tak príjem po nich. Tak konečne nastal čas, kedy mám cestu a sa zastavím pre nich, tak bol to ochotný, že mi ich doniesie ku diaľnici, ku zjazdu. Takže idem si pod dvere a pokračujeme ďalej vo výlete. Máme ešte nejakých 50 km do cieľa. Trošku sa nám to začína zase zasnežovať. Ale máme podľa palobáku 5 stupňov, takže dúfam, že to bude v pohode. Keď nebude tam a prídete takto ťahať s takým traktorom. Ale nie. Malo by to byť fajn. Cesta je zatiaľ v pohode úplne, len dlhá. Som sa zľakol najprv, že to pes. Dobrý. A ty si to v podstate mal na čo? Ty si sa s tým chodil aj voziť, či neveľmi? Veľmi nie, nemám času. Hej. Nie, to ja si milím potom s iným autom. Ja som myslel, že je v tom aj RAM, vieš? Bol v tom, v Poľsku. Hej. Polák mal žltý rám v tom. Mne sa zdá, že dačo, a ten rám je kde? Tu už to by chlapci vybrali? Ku mne sa nedostal. Aha. Hej. Oni z toho viacej veci zobrali, tu boli paketové späťaky, tu boli... No ja som sa dopatral k Polákovi. Hej.
To je 2.8 tubko, hej? Ja ani toto som nevedel, že čo za motor je v tom nuka, vieš. Hej, toto mi je jasné. Len je isto 2.8? To ty nemáš skontrolované nijak, ne? Nemám to skontrolované. Nemáš nijak skontrolované. Hej, ja som si zobral kameru, uvidím, možno bude vidieť, keď sa pozrieme na to, že či toto... No, že to je tak všetko zamaskované bude, takže to je tak neuvidím nič zo spodu. A v podstate s tým Matejom, on čo si sa však idem mu zavolať, že čo vlastne tam mám na tom pozrieť. No stiahol som mu ešte ceny, tu je... Poddomec, hej. Domček, hej. to som nestihol. Hej. Chcel to na prevárkach, rondely nechcel. Hej, a jaké rondely máš? Tie 17-ky? Hej. Hej. To sú jaké 8,5 a 10 či všetky 8,5? 8,5. Všetky 4, hej. Hej. Ale stačí a hodne cenené sú už tady. Hej. Tak, zamykať ide, odamykať, dojazdy okien idú. Hej. Strecha zateká, asi ne? Či? Hej, určite bude. Ale zašiť ide. Hej. Ja som to mal v pláne, ale... No a mne sa zdá, že on sa s tým chce voziť, on to nechce akože nejakú leštenku z toho robiť. Idem mu, však volám mu teraz. Hej. Natočím ti? Počkaj, vydrž chvíľočku ešte. OK. Bo ho nebudem počuť, vieš. Nejaké veci. Ako je na tom s hrdzou? Tak keď si pozerá zo spodu po... Čo? Je to vybarené. Ale to ešte oni chlapci robili? Poliak to robil. Vieš, len to, aj tak ja čo tu popozerám, vieš, veľmi veľa extra nepopozerám, maximálne keď by som len chcel skontrolovať to, že či fakt to je 2.8. Lebo ja som tak kupoval 2.8 a som si donesol domov 2.3, vieš. Oleju to má dosť. Hej. Ako zastavba vyzerá byť pekná. Není taká extrémna kablikáreň. Vždy som predal auto bez rondelov. A tu je aký diferák zavarený v tom, alebo čo tam je? Zavarenka, hej. Zdá sa mi, že 3,45, ale nej som si na... A nevieš, či tam je, auto je papierovo, nevieš čo? 1,8. 1,8, čiže to je, čiže malý diferák, tam je aj... Tam nebude originál. Lebo tam je, zadné ramená sú 46. Áno. Ale počkaj, 46 ramená sú tie isté. Akože ono... No, sú zameniteľné, nie sú úplne identické, ale vieš ich zameniť. Hej. Menil som tam ložiska naboje. Áno, a 1036 ti nepasovali. Hej. A jedine zo 46 z toho. Hej, môže byť, hej, tak lebo to... 3-litrového diesla. Jedine. 3-liter diesel, tak potom tam potom budú hrubé polosy. Hrubé sú, áno. Hej, potom to je... Na 3 litry benzíne, tak na 3 litry... Á, hej, čiže tým pádom to je preskladané potom tak šeliak, hej, keď tam sú 46 litra diesla... 46 si myslím všetko. Hej. No ale... Nemôžu úplne všetko, lebo jednak diesel má strašne dlhý prevod. To by išlo jak električka a druhá vec je, 46 má krátko dlhú polos. A 36 ich má rovnaké. Ale to sa dá tak vyskladať, tuším, že kratšie polosy, keď dáš do 36, tá presne to sedí, keď použiješ na šače tie iné, takže toto, hej. Tu má sa do práce, alebo vyzerá, že tu je celkom čisto. Idem zobrať kameru, len chcem pozrieť, mám takú endoskopickú kameru, som na skal zobral, tak len chcem toto pozrieť, lebo tam máš kód motora na bloku, nech ja som toto odkontrolujem. Kompresiu na to merať nebudem teraz, bo nechcem sa zdržať, ja bohu, jak dlho budem. Ale akože tak auto vyzerá slušne. U mňa, ja som moc s tým nelietal bokom, ja som sa sem tam pošmýšľal. Matej mi ešte aj nedal peniaze, možno si to nechám ja. Ani mu ho nedám. Teraz to 2 mesiace to stojí. Hej. 2 mesiace vonku. Hej, jasné. A ty si v podstate čo na tom? A podvozok tu je jaký? Vpredu je štelovák a dozadu som dal pružiny 46-kové. Tie sú tam. Dám 36-kové, má tam v regáli, tomu dám k tomu. Tam boli. Nebucha tam geometria, neviem. A má to aj nejaké rejdy, alebo čo sú tam adaptery? Že sú tam nejaké adaptery, hej? Lebo má to dobrý uhol. Hej, dobre, však to potom. Pekne zahodiť. Hej. Tak skús mi to naštartovať ešte, keď ťa môžem poprosiť. Rovno môžeš vytočiť, potom na mňa volám, len pozor len tak rýchlo na matkovo, že... Desácké adaptery poľské tu sú, hej. Dobre, nechaj ho povrčať aspoň trošku. Nech ho počujem. A papiere máš od toho, hej?
Hej. Dobre, idem po tú endoskopickú kameru zatiaľ, hej. No, daj, či to tak uvidím. Bolo by super. No doteraz som to stále pozeral len tak, že som dvíhal auto a som pozeral na zdvíhaku. Ako keď to bude špinavé, tani, ale vyzerá, že ten motor je čistý. Tu je zatečený od toho domku. Čo? Tu je zatečený od toho domku. Uvidíme. Ale aspoň uvidíme teraz, že či... Pôjdem do 30 asi. Do 30-ky? Predám ti, keď chceš 30-ku. Mám. 8 válec, 4 liter. 60? Hej. Dobre, vidno. Aha, pozeraj, tu vidno. Vidíš? Tu keď pozrieš, to je 2,86S. Osmička to je, nevyzerá. Môžeme pre istotu to vyskúšať utrieť, ale podľa mňa to vyzerá, že to je osmička. 2,86S, keď je 3 liter, by bolo 3 liter, keby bola 2,3, tak by bolo 2,5-6S, vieš. A toto je... Hej, vidno je tam teraz. Tá M52 bola písaná ako 2,5 liter, iba bolo. Hej, no však toto. Dáš mi handričku, vyskúšam to len tak utrieť. Hej, teraz vidno pekne. 2,86S je. Na jazde neviem, koľko má. To je jedno, počúvaj, to keby som chcel ešte teraz špekulovať, aby trvalo pomerať kompresiu, ale na to nemám čas, ja chcem prísť normálny čas domov a ja som nemal ani to auto kontrolovať, ja som mal ísť len po ňo, vieš. On mi medzi rečou len povedal, tá pozri na ňo, vieš. Takže ja s tým nemám problém. Hej. Nevyzerá tak, že by bolo vydojené. To ešte túto trošku vyťahneš vonku, môžeme sa s tým ísť prejsť? Áno, hej, ale však ty vieš, čo s tým. Hej. Lebo nazadu sú trošku zjazdené gumy. To nevadí. Ja to nepotrebujem to dať ísť drať len. Aspoň tak, že či normálne ide, či to necáka, keď mu kus pridám, vytočím, vieš, a... Vieš. Nechaj ho tak povrčať, len ho pust pofotím. Kapota nie je zavretá, hej? Radšej ju zavrime, nie že nám ju... Jak nám... Aha, že tam máš lánku, hej, keď toto, dobre. Dobře. Celkom pekné auto. Boh, jak bude vyzerať zo spodu na zdviaku, ale to zistíme až doma. Že boh, jak bude vyzerať zo spodu na zdviaku, ale to zistíme až doma. Hej, že som pri aute už. Čo mám pozrieť, alebo čo mám také popozerať? To, že je 2.8, to som ti skontroloval obsah. Čo mám také ešte pozerať na ňom? Alebo, vieš, len tak ako vyzerá pekne auto. Vyzerá pekne auto, tak ako ty to chceš katovať, nie? Asi nie? Ty si to na to kúpil, nie? Či? Ale aj teraz v zime sa chceš voziť na tom. Hej, vieš, no motor, vieš, Matej, ja teraz nebudem na ňom merať kompresiu. To ti rovno poviem, bo na to nemám času, keď chcem prísť normálny čas domov. Pôjdem sa na ňom previesť, vieš, a vyzerá, že ide pekne. Nijak brutálne nevyzerá, že je teraz pozamlený zo spodu. Obsah je 2.8, to som ti skontroloval. Pozerám ešte teraz kus hrdzu. A to je asi všetko, čo ti viem teraz tak narýchlo pozrieť na ňom. Má na tej strane, na jednej strane má. Len som nevedel, že čo. A to ešte, jak ste sa doli, to ešte nejaké veci potom sú k tomu, alebo čo, alebo či len auto mám brať, alebo jak. Lenže by som vedel. Len auto tak, jak je na tých insigniách plechoch, hej, len tak v podstate, a nejaké tesne je pod domček, mi hovorí chalan. Tak, len toto, hej, mám zobrať, hej. No dobre, tak idem sa s ním previesť, ale tak asi vyzerá, že to zoberie, akože v pohode to vyzerá, vieš. No tak idem ti teraz to rýchlo pofotiť, pokiaľ som tu a sa pôjdem potom previesť, a keď tam ešte volaj, dobre? Idem ti to pofotiť. Vidíš, dobre, no čau. A zaujímavé, že vzadu vravíš, že ja ešte toto som mohol pozrieť, chcem sa pozrieť zo zadu, keď ťa ešte poprosím, len mu to pofotím, nech mu to pošlem, že to má malé brzdy. Nie, tam nie sú 3-litrové polosy. Už len teraz podľa toho vidím.
Keby tam boli z 3 litra vlečné ramená, to má 3 liter, jednak má veľké brzdy a polosy sú ešte väčšie od toho. Tu sú jedine ramená môže byť, že akože v podstate 46 vlečné ramená, ale 46 vlečné ramená je od 1.6 po 2.8 sú rovnaké. A potom 3 litre sú ešte hrubšie, ale toto nie sú 3 litrové. Toto je v podstate len od 1.6 po... A ty si 3 litrové naboje objednával? Nie na 3 liter, na čo si objednával? Na 3 liter diesel. Unášače si objednával? Unášače nie. Ložiska naboje. Ložiska naboje. Aj. Čelo tu jak vyzerá, bo väčšinou toto zvyknú. Opa. Aha, dobre. Toto tu zvykne byť chrobačné. A tomu tu odfotím. Aj, toto tu zvykne byť také. To akože toto je ešte cukrík, hej, ale akože proste to je choroba, vieš, preto viem už, kde mám pozerať, vieš, že to problém to je zohnať, vieš, toto veci. Keď ak to chce čelo, kúpečkové čelo zadné sa mi zdá, že nevieš kúpiť, keď dobre mám znalosti a chalani to zháňajú kade čo možné, ale to každé jedno je na sakmarču v ríti, vieš. Rezerva je celá, len zapúčené, ale to nevadí. Kapsy to má v pohode asi, ne? To ani nevidím tu, aj tu vyzerá, že je. Hej. Počkaj, idem mu poslať toto fotky. Pancierové hadice? Táto bola rozjebaná, tu som menil. Tam není, hej? Tam není, tam je normálna. Hej. Tu som menil. Polosy tu sú z TDS a z 36, tie sú tie hrubé, ale tie ramená, akože možno ti sadli ložiska s unášačmi, ale aj tak podľa mňa nemohlo, ale dobre, to je jedno, zbytočne budeme polemizovať, ale hej, práve na poliretanoch, hej, dobre, ale obal tu je malý, len 106. Hej, ale 168 z 1.6 tu je diffik. Malý a polosy sú tie hrubé, ale tie 36 je TDS. Tak, to je tak vyskladané šeliak, ale je to vyskladané, takže toto hej. Ale nebude určite 3 liter diesel není tá polosa. Akože to je jedno, to teraz nerozprávam, pretože by som mal cenu, len akože ti hovorím akože ako poznatok, že neviem jak to pozerali, ale hej, také ide všetko, svetlá, stierače. Svetla idú, stierače idú. A toto? Prečo nie je zavrieť? Nechce ísť preč od teba. Hej, bo tu som pri Senici, hej. No čau, počúvaš ma? Tak vyzerá, že ide normálne. Ja mám pocit, že ide slabo, ale táto asi on zo seba mám. Ide normálne motor, vieš. Ide normálne, no. Kolesa to teď ti budú na prd, bo to všade čuchá. To ani nevytočíš nikde toto, vieš. Takže tak, akože motor má normálny chod. Že čo vravíš? Oblatníky, hej, že nízko to je široko, vieš, hej. Nevieš, s tým sa v zime nebudeš vedieť voziť, podľa mňa na to tých kolesách, vieš. Hej, mama, a to budeš musieť dvihnúť hore, že by to bolo vysoko, vieš. Ide, vieš, no válce sú, môže byť, že aj toto bás kresluje, no ja som čakal, že to v trojke na vode, keď to rozkopnem, pôjde a nechce to ísť v trojke na vode, vieš. Ručnú brzdu som hneď otrhol tú šrubovaciu, jak som ju zatiahol. Už som ti p***bal auto, ešte som aj nič s ním nerobil. No to však nevadí, však keď mi dáš za dovoz 1000 eur a ti opravím ručnú brzdu, neboj sa ty nič. Nie, ako počkaj, motor ide normálne, ide pekne, má normálne kultivovaný chod, normálne aj ide, normálne nehreje sa, necvaká. Vieš nič, no. Ako mne sa zdá, že ide slabo, ale tá vieš to ja už som zignutý, ja už toľkých autách sa vozím, vieš, no. To môže byť kľudne aj to kvôli tým veľkým kolesám, ťažko povedať, vieš.
že prečo, vieš. Teraz pozerám, že z neho čúri olejku zdá kde, bo to z neho ide podľa mňa. Ten domec to ti asi vravel, nie že toto, že slzy tam medzi domčekom, čo treba toto tesnenie vymeniť, či čo. Neviem, či ti to spomínal. Akože nekapčí z neho olej, len prší, vieš, tá vidím mláka, že vidím, také sú mapy, vieš, olejové pod autom, vieš, na vode, vieš, nekapčí z neho tak, že by kvapčalo. Brzdy vyzerá, že to má nové. Neviem, čo ti mám viacej povedať na to, vieš. Vieš, ja som žido. Vieš, ja by som všetko kúpoval za pár korún, takže, vieš, no. A keď ty si akože OK s tou cenou, tak akože v pohode, vieš, no. Nevyzerá také, no akože je na tom roboty, vieš, no ale tak... Vieš, ja jaké hnoje pedávam, vieš, ak ja za ten sedan chcem 4000 eur, čo som teraz donesol 2,5, 54, vieš. Ale to je na slovenských značkách papierové auto, vieš. Kablovačka je pekne zrobená, tak stavba, keď otvoríš motorový priestor, je pekný. Toto sa mi páči. Tapacíra rozjebané sú vo vnútri, vieš. No, ja ti len hovorím, vieš, že také poznatky, čo som si žil. Tak keď som pozeral, hrdza nevyzerá nikde, že by bola na ňom, vieš. Tak zvonku, čo pozerám na tom, vieš. Takže tak. Dobro, takže mám to zobrať tým pádom. Hej, no dobre. OK, dobre, dohnuté ti. Ty chceš nejakú kúpno-predajnú zmluvu s ním, alebo čo, alebo jak ste sa dohodli? Mám vyplatené. Tá jemu to netreba, keď tebe netreba, tá jemu to netreba. Hej, dobre, v pohode. Však v podstate ja mám všetko natočené na GoPročke, že som to zobral, že som bal, vieš, takže viac menej nám to netreba. No dobre, idem to vyplatiť, naložiť a toto, čiže tak, jak ste sa dohodli, hej. Poď pomaly. Pomaly. Cuvni dozadu trošku. Dobre. Trošku tu na mňa. Pomaly. Dobre, a poď ešte trošku dopredu. Ťuk. Dobre, stačí. Počkaj, bez ťa trošku posuniem dozadu. Tak, dobre, tak ho môžeš vypnúť. Daj kvalt, všetko, vyťahni okno. Ja robím sám na seba, to ešte horšie. Nemáš vrtačku? Mám. Neprevrtáš mi tu na to ten kufrík, bo prvýkrát vidím teraz, asi mi rozbilo tesnenie, že mi zateká. Nezobíš mi jednu tú dierku, Nech mi to vytečí voda. Dobre, hej, kľudne. Dám tu na nuka. Tam daj, kde sa drží voda, len 2 džúrky stačia to. Dobre, paráda. Ďakujem pekne. Dobre. Čiže ti dám peňažky. Tu sú, kde sú doklady? Nech ich dám. Hej, dám ich asi do dodávky. Či si ho zamkol? Tak ďakujem ti veľmi pekne. Nech slúži. Hej. To druhému majiteľovi, hej. Môžem si ešte fotku spraviť? Kľudne, hej. Len nech sa to nekázi veľmi, vieš. Asi to tiež ešte odfotím. Jemu som hovoril, strecha ide iba manuálne. Motorčeky tam sú, ale sú odpojené, neviem prečo ich odpojené. Hej. Neriešil som to, ja tu odfakneš, otvoríš si, vieš. Hej, jasné. Mechanicky v podstate. Sa ti to automaticky, sa ti tamto pootvorí, ak to ťaháš dozadu, hej? Musíš toto si odklopiť. Áno. Toto podvihnúť, otvoriť a sklopiť. Aha. Zatvoriť. Aha. Lebo tam je všetko elektrické, tam sú motorčeky. Hej, hej. Motorčeky tam sú, ale sú odpojené. Hej, ja tá boh vie, jak to robí. Nerozumel som do toho, nerobil som to nikdy v živote, som sa do toho ani nepúšťal. Jasná, jasná. Dobre, OK, dohodnuté. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem. Čau, čau. Nech slúži. Díky pekne. Takže pekné ránko vám prajem. Máme tu teda záver videa. Idem vám ešte ukázať, čo som teda doniesol. Nie je to moje auto. Bol som preto kamošovi, ktorý ma o to poprosil. Keby som mu to aspoň tak v rýchlosti pozrel. Už keď pôjdem preto. Bude to celkom zaujímavý projekt. Takže jedná sa od E30 Česku. Pôvodne tuším, že 316 alebo 318, to je papierovo. Teraz ani neviem, do techničáku som nepozeral.
Je to kabriolet, čo bude taký paradox toho, na čo to auto bude. A chalanisko si to kúpil na jazdenie, takže má v pláne sa s tým v zime voziť. Auto by malo byť celkom porobené, aspoň šťastí, možno bude treba vychytať nejaké drobné nedostatky, ktoré sa nájdu stále na každom jednom takom starom aute. A čo je základ na tom aute je to, že je tam vo vnútri 2.8 dvojnánosová zo 46, čiže v podstate kód motora je M52 B28 tubko. Táto zástavba je zrobená celkom slušne. Mám tu dosť bláto, lebo nám prší. Idem vám to trošku ukázať. Opa, dúfam, že nespadnem z vozíka. Ešte som to nedal do lani z vozíka. Takže vo vnútri pod kapotou je 192 koňový motor, benzínový radový 6-valec. Tá stavba je zrobená slušne, akože jasne, že dá sa vytknúť, stále sa dá niečo vytknúť tomu, ale ja si myslím, že na také pomery je viac než slušná. Čiže pokiaľ ten motor bude v poriadku, na zimu to bude určite postačujúce. Na aute je nejaký športový podvozok, vpredu je nastaviteľný, vzadu je pevný. Sú tu odesácké adaptéry na zväčšenie rejdu. Zadná naprava je komplet na polyuretanoch. Čiže taký základný štart toho auta šmykacého už je zrobený. Je tam zavarený diferák. Sice malý obal, ale to by v zime nemal byť problém. Čiže mám to zo spodu. Bude vidno vôbec, ale niečo tam je. Tak. Treba vyladiť nejaké detaily. Tu vidím nejaký drobný tuning výfukový. Pri skúšaní toho auta chcel som mu trošku dať tak na frak, nech počujem, že či ten motor necváka, nehreje sa alebo čo. Bol som sa voziť, síce je zamknuté, ale to asi bude vidno aj na videu. Jedno zaťahnutie a pošla do muky. Takže som si vyrobil robotu. Epman, to bude určite Čína. Takže hovorím, interiéru sa bude treba trošku pomenovať. Ale základ je, že keď je džuravá strecha, ani do neho celkom nezateká. To môže byť super celkom. Opa. Tak otrhol som páku na odnímateľnú ručnú brzdu. Takže bude treba určite nejaké drobnosti vyladiť na tom. Sú tam sériové sedačky. Určite by som odporúčal nejaké škrupiny do toho, pokiaľ sa chalanisko bude chcieť voziť. Jednoznačne by som to dvihol hore. Dal by som na to nejaké 15 zimáky a bude to pripravené na zimné bordelárstvo. Takže auto ostáva u mňa v dielni, v podstate tieto úpravy by sa mali všetky robiť u mňa. Takže asi máme nejaký zase zaujímavý content na natáčanie videa. Čiže pokiaľ sa ti tieto moje videá páčia, kľudne ma sleduje naďalej. A pokiaľ vás zaujíma aj toto auto a osud toho auta, ako dopadne, kľudne sledujte takisto naďalej môj YouTube kanál, pretože je to celkom zaujímavé, takže určite si z toho niečo potočíme. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie. A pokiaľ ma nesleduješ, tak určite lajkuj, odoberaj, pretože takýchto videí zimných bude v tomto počasí pribúdať a pribúdať.